to bábätko. Tichučko. Ticho. Dobrá. Jaký rešpekt teta. Zajme. A deti, môžete? Nie sebi, nepočúvaj mamu. Stačí. A zaspívajte. Kto vie spievať? Dobre, ale nespočíš. A zakývajte detičky. Kto nám zakýva? Pozor, skydneš srdce. Nie. Oni moc kričia. Oni sa na ňoho asi moc hlučí. Málo. Sepko, stačí. Dobre. Áno. Není prvýk. No Sebi nečaká, že ťa babi budú akože teraz dvíhať. Postav sa. Nie kriča. Sebi, tichučko. Sačka, ticho, lebo dole je bábätko a bude plakať. Teraz si tu všetci sedíte. Ticho. Tichučko. Tu sedí Laura, tu sedí Sebi, tu sedí Erika. A ešte Filipko, vy ste... A zakývajte. Ahoj. Kývaj. Čau. Saška ušla. Jej.